Ahojte, vítam vás u svojho dnešného videa a dnešné video má názov 500 ponúk za kampaň 13-2014. Hneď aj začnem. Prvá top ponuka a zároveň aj prvá novinka je nová špirála Big & Daring, ktorú ste už možno videli, lebo chodí aj v reklame. Už aj na YouTube alebo vlastne na rôznych blogoch už som videla na ňu aj rôzne recenzie, väčšinou kladné, pozitívne. Takže táto špirála stojí 3,90 a teraz si k nej môžete zakúpiť takúto ceruzku oboj stranu za 1 euro. Špirála je zhusťujúca a je v dvoch odtieňoch, čiernej a v čierno-hnedej. Druhá top ponuka sú krémy na ruky za 1 euro, či už pre seba alebo ako darček. Myslím si, že euro nie je až taká veľká položka. A teraz je tu aj nový krém, intenzívny hydratačný krém na ruky a nechty s argánovým olejom, glycerínom a vitamínom E. Mňa veľmi zaujal, pretože sa tu píše, že je to skvelá starostlivosť pre vaše ruky, nechty a nechtovú koštičku. Takže som na neho veľmi zvedavá. Ďalšia top ponuka sú univerzálne balzamy. Sú to balzamy za euro 50 s výťažkom z broskyne, včelým voskom a olivami a teraz novinkou je aj tento vanilkový. Čiže za euro 50 je to vhodné na pery, na suchú pokožku, lakťov a tiež na nechtovú koštičku. Je tento balzam mám veľmi rada, ja mám konkrétne ten so včelým voskom. Ďalšia v poradí už štvrtá top ponuka je na predposlednej strane a sú to výrobky na vlasy. Je to taká trojstrana, takže dúfam, že to vidíte, za 2,50. Ide o sérum pre hodvábne jemné vlasy, na nepodajné vlasy, tento rúžový. Potom je to tento s argánovým olejom a ďalej je to sprej s kolagenom na zväčšenie objemu vlasov, to je ten fialový a tento je, ten posledný je kúra s argeninom. Ja musím povedať, že ja mám z týchto výrobkov všetky, so všetkými som spokojná a za 2,50 si myslím, že to je úplne úžasná cena a určite odporúčam aspoň ten sprej s kolagenom na zväčšenie objemu vlasov, ktorý je úplne perfektný. A piatá top ponuka sú vône na poslednej strane a sú to vône za 4,90. Sú to menšie mini toaletné parfumy, teda 30 ml Incandescence, Little Black Dress a novinkou je pánska Full Speed a dámska Femme, ktorá má veľmi pekný obal. Tak to boli 5 top ponuky, čo sa týka cien a výhodných ponúk. Ďalej by som vám chcela ukázať takú novinku v katalógu, čo je bonus pre všetkých zákazníkov, že ak si vyberú výrobky z určených strán za 19 eur, môžu si doobjednať jeden z týchto výrobkov za 3 centy. Myslím si, že to je skvelý darček a skvelá odmena pre zákazníka, keď si môže tiež dokúpiť nejaký výrobok za 3 centy a ešte si dokonca aj môže vybrať, aký chce. Ďalej samozrejme sú tu čierne stránky, ktoré sa teraz volajú výrobky, ktorým dôverujete. Napríklad sú tu takéto mini vône do kabelky. Ďalej, čo mňa zaujala ponuka, sú určite balzamy na pery z rady Color Trend. Ja som asi polovicu leta používala ten Pink Packer, ktorý mám ja. Teraz sú za 1 euro, takže určite ich vyskúšajte. Ja síce teraz na jeseň uprednostňujem už takéto skôr výraznejšie rúže. Dúfam, že vám stihne pripraviť aj nejaké líčenie s takýmto výrazným rúžom. Napríklad aj to, čo mám dnes na sebe. Schválne mi môžete napísať, či by vás to zaujímalo. Ďalej vlastne z týchto čiernych stránok ešte nájdete aj napríklad tieto peelingy z rady Planet Spa. Ďalej spreje z Natural za euro 90. Výrobky na nohy z rady Foodworks za euro 90, tiež úplne super ceny. A posledná ponuka týchto čiernych stránok sú šampóny za euro 90. Čiže naozaj sú to ceny, ktoré sa pohybujú do tých 2 eur. A ďalej, čo sa mi ešte veľmi páči v katalógu, je taká ponuka, kde si môžete nakombinovať 3 výrobky za 4,50 a jeden vás vyjde na euro 50 a môžete si vybrať zo sprchovacích gelov, z výrobkov na nohy, čistiacich pleťových gélov, pleťových krémov, guľôčok, šampónov a telových mliek Naturals, čiže naozaj tá škála je široká za 4,50 a ďalej ešte vám ukážem novinky. Novinkou, takou starou novou je vôňa Today Tomorrow Always,
toto je Always, je za 19 eur, je to nádherná vôňa. Teraz vlastne táto línia má 10. výročie, čiže vlastne je tu napísané, že na želanie zákazníkov. Tak sa vrátila naspäť do katalógu. Ďalej, čo sa týka pánskych vôni, je nová toaletná voda Full Speed Power, ktorá je tiež veľmi pekná a táto línia Full Speed je aj dosť obľúbená. Ďalej novinkou je vyhladzujúci podkladový lak na nechty, ktorý obsahuje marhuľový olej. Táto novinka ma tiež veľmi zaujala. A potom je tu ešte nová línia z rady Planet Spa so sezamovým a santalovým olejom, ktoré tiež krásne vonia a obsahuje telový peeling, masku na tvár a telový krém. A poslednou novinkou, ktorá mňa taktiež zaujala, je z rady SSS, čiže Skin So Soft, a to sú to je vlastne krémový sprchovací gel, ktorý je bez obsahu mydla a luxusné telové mlieko. Vonia to skutočne nádherne a veľmi sa mi to páči. Tak, toto je vlastne, sú skoro všetky ponuky z katalógu 13. Ku katalógu 13 je ešte navyše aj takýto letáčik, kde nájdete set s vôňou Infinity Moment za 7,90, na druhej strane sú pánske vône a takéto pánske sety. A ďalej je ešte k tomu aj takýto mini katalóg jesenné inšpirácie, ktorý nájdete. Samozrejme, bižutériu, kabelky, pyžamka a všetko možné. Určite si to pozrite a ja vám potom ukážem, aj čo z tohto katalógu som si objednala ja. Tak to by malo byť všetko. To sú všetky moje top ponuky. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Kľudne mi napíšte, čo vás zaujalo a čo je pre vás top ponuka v kampani 13. Majte sa krásne a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte!